No, som späť. Išlo niekomu to video? Alebo nešlo nikomu? Ja som to mal akože v poriadku. Nie. No, chcel som vám ukázať video z nového času. Predstavenie spoločnosti Skyway pre mesto Nitra. Ale potom na konci webinára vám napíšem ten link do chatu a budete si ho môcť potom pustiť. Čiže ešte raz prajem každému dobrý večer. Moje meno je František Solár. Budem vás sprevádzať dnešným webinárom, v ktorom bude reč o dopravnom systéme novej generácie spoločnosti Skyway Capital. No a samozrejme, ako sa každým hovorím, takýto veľký projekt, nakoľko je to naozaj dopravný projekt pre 21. storočie, potrebuje človeka, ktorý je mysliteľom, ktorý naozaj ovláda tú technológiu, pracuje na nej dlhšiu dobu a vie, čo z toho bude. Je na 100% presvedčený, že po úspešných tých etapách, ktoré spoločnosti sa prekonali, že budú tie nasledujúce etapy ešte úspešnejšie. A takýmto človekom pre nás je momentálne generálny riaditeľ spoločnosti Skyway, pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. Mimochodom, o tej strunovej doprave potom budeme hovoriť v nedeľu na technickom webináre a týmto by som vás chcel pozvať na tento technický webinár, nakoľko nebude to klasický webinár s tými slajdami, ktoré obyčajne robíme, ale preberieme tam jednu veľmi zaujímavú problematiku, a to zoskupenie spoločnosti, ako to vlastne v spoločnosti vyzerá, s čím sa spoločnosť zaoberá, ako na to môžeme profitovať a tak ďalej. Čiže bude to veľmi zaujímavý webinár, na ktorý vás samozrejme srdečne pozývam. No teraz naspäť k pánovi Junickému. Tento človek má veľmi veľké skúsenosti s riadením medzinárodných projektov, nakoľko riadil projekty v rámci OSN. Je to autor viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. A naozaj o tých zásluhách by sme vedeli hovoriť hodiny. Je držiteľom nespočetných množstiev ocenení. Ja by som spomenul ten čestný titul Rytier vedy a umenia. Veď ja som za môjho života poznal jedného človeka, ktorý vlastní tento čestný titul, alebo je majiteľom tohto čestného titulu. A teraz poznám druhého. Je to pán Junický. Je to titul, ktorý dostávajú veľmi významní vedci. Dostávajú tento titul veľmi úspešní manažeri, riaditelia, majitelia veľkých korporácií. No jedným z takýmto človekom, ako som už hovoril, ktorý sa hrdí týmto titulom, je aj pán Anatolij Eduardovič Junický. Ja som naozaj veľmi rád, že pracujem pod riadením takéhoto človeka. Ja som mal možnosť poznať osobne v apríli v Minsku a budeme mať, pevne verím, viacerí takúto možnosť aj v októbri, keď opäť navštívime Minsk a budeme vidieť na vlastné oči, ako pokročili práce na výstavbe Ekotechnoparku. Mimochodom, o tom ešte budem dneska hovoriť. Čo spoločnosť Skyway Capital ponúka širokej verejnosti, respektíve čo ponúka svetu? Viete, ja rád hovorím o tomto slajde, lebo na 100% som presvedčený, že sme jediná spoločnosť na svete, ktorá ponúka riešenie tej momentálnej chaotickej dopravnej situácii, aká vládne na našej Zemi, na našej planéte. Ponúkame riešenie problémov mestskej doprave, nákladnej doprave, vysokorýchlostnej doprave a dokonca spoločnosť sa dopracovala aj takému zábavnejšej forme dopravy, a to je taká ľahká športová vyhliadková doprava, unibajky, takzvané, ktoré sa budú
montovať alebo sa budú realizovať v parkoch, budú sa realizovať na ťažkodostupných miestach, ale popri tom atraktívnych miestach pre turistov, v chránených oblastiach, kde bežní turisti sa nemôžu dostať, nakoľko spoločnou črtou týchto dopravných systémov spoločnosti Skyway je, že sú budované nad úrovnou zeme na druhom leveli, čiže na druhej úrovni 5, 10, 15 metrov nad zemou. A taká čerešnička na tortičke v prípade týchto unibajkov je aj to, že budú vybavené takým pedálovým systémom, ktorý ľudia budú môcť využívať a samozrejme popri tom, že budú sa kochať krásami prírody, si budú môcť zacvičiť a urobiť niečo pre svoje zdravie. Ale vraťme sa k tej mestskej doprave. Ako som už spomínal pred chvíľou, každá z týchto dopravných systémov je budovaná na druhej úrovni. Je to budované tzv. Koľajovým systémom, stringovou technológiou, to sú predpäté pružiny, predpäté struny, ktoré sú umiestnené v týchto koľajových systémoch a na týchto koľajniciach alebo pod týmito koľajnicami, nakoľko každý z týchto systémov môže byť návesný a môže byť závesný. Čiže tie unibusy, unibajky sa môžu pohybovať nad koľajnicami, ako obyčajne býva zvykom, ale samozrejme aj pod koľajnicami. Čiže tá mestská doprava, kde budú využívané unibusy, sa budú pohybovať v mestách, na predmestí, dovážať cestujúcich z letísk, z tých okrajových častí mesta, zo sídlisk. Rýchlosť týchto dopravných systémov v meste je okolo tá priemerná rýchlosť 150 km za hodinu, kapacita jedného takéhoto unibusu až do 100 osôb, vzdialenosť dojazdu do 200 km. Čiže osobne si myslím, že je to ideálny systém pre využitie aj pre slovenských cestujúcich, pre naše Slovensko alebo Českú republiku, Maďarsko, Polsko, kde všade tie problémy sú tie isté, že tie väčšie mesta sú prehustené automobilmi a takýmto, nakoľko veľa ľudí dochádza do práce, dochádza za prácu do týchto veľkých miest a ráno samozrejme plno aut, po obede taká istá situácia, čiže týmto dopravným systémom pre mesta by sa mohla vyriešiť naozaj tá situácia, že tí ľudia, ktorí dochádzajú z toho bližšieho okolia, meritku Slovenska, treba z Trenčína, z Piešťan, ja neviem, z Galanty, z Ošale, z Nových Zámkov, všetko je v rámci 100, 150, 200 kilometrov, čiže efektívne by sme vedeli vyriešiť tú dopravnú situáciu v Bratislave. Samozrejme, všetky tieto dopravné technológie sú bezpečné, spoľahlivé, ako som už spomínal, že bez dopravnej zápchy a využívajú sa na rýchle premiestňovanie cestujúcich. Tá nákladná doprava, tam sa budú využívať unikary, ktoré budú môcť prepravovať kusový materiál, kvapaliny, špeciálny tovar, sypké materiály, nebezpečné materiály. Rýchlosť týchto dopravných systémov okolo 120 km za hodinu, vzdialenosť dojazdu 10 000 km. Čiže opäť veľmi cieľené efektívne využitie vo vnútroštátnej preprave, medzištátnej preprave aj medzikontinentálnej preprave. Použiteľné sú tieto dopravné systémy v každom počasí, nezávisle sú od klimatických podmienok a sú univerzálne. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty s rýchlosťou 500 km za hodinu. Predstavte si situáciu, keby sa takýto dopravný systém vybudoval a spojili by sme, ja neviem, Vysoké Tatry s Prahou, napríklad Poprad, cez Bratislavu, Brno, ja neviem, Jihlava, Praha. Naši priatelia v Prahe, českí priatelia by nasadli, ja neviem, o 7 ráno na túto vysokorýchlostnú dopravu, o hodinu by boli v Poprade a o 8 môžu lyžovať, respektíve o 9 môžu lyžovať na Štrbskom plese. Po obede, po skončení lyžovačky, o 5 nastúpia v Poprade, o 6 môžu byť v Prahe. Ideálny dopravný systém. A všetko by to stálo tých ľudí, povedzme, 8 až 10 dolárov, nakoľko tak je prepočítaná cena dopravy za jednu hodinu. Kapacita týchto vysokorýchlostných systémov v jednej tej kabíne do 500 osôb, vzdialenosť, ako som hovoril, dojazd 10 000 km,
sú to komfortné unibusy, bezpečné, ako som už hovoril, nezávislé od počasia. O unibajkoch som povedal pár slov, myslím si, že stačí. Tieto unibusy, ktoré sa budú používať na mestskú dopravu, budeme môcť vidieť v tej veľkosti 1:1, pripravené na montáž v tom ekotechnoparku, aj na výstave v Berlíne, kde sa uskutočňuje výstava Inotrans 20. až 23. septembra v tomto roku, kde nás ide podľa posledných mojich záznamov okolo 40 klientov, 40 spolupracovníkov spoločnosti Skyway Capital, čiže bude sa tam na čo naozaj pozerať. Budeme mať čas plné 2 dní stráviť na tej výstave, čiže budeme mať možnosť vidieť samozrejme aj konkurenčné výrobky a porovnať a zúčastňovať sa rôznych seminárov, prednášok, konferencií, ktoré bude tam organizovať spoločnosť Skyway. No a podľa posledných správ aj pán Junický bude prítomný na tejto výstave. Čiže naozaj všetkých vás tam pozývam. Pokiaľ by ste mali záujem, napíšte mi na môj mail alebo mi zavolajte na môj mobil. Ešte zo pár miest by sme mohli, zo pár ľudí by sme mohli umiestniť. Poďme sa rýchlo porozprávať o výhodách. Samozrejme tých výhod týchto dopravných systémov je veľmi veľa. Ja sa len tak okrajovo dotknem sociálne výhody. Aké sociálne výhody môže dávať takýto dopravný systém? No, v budúcom roku už v niektorých štátoch, napríklad v Ruskej federácii, v Austrálii, v niektorých krajinách arabského sveta sa začnú tieto systémy naozaj realizovať. To znamená stavať. Čiže budú to zase možnosti tvorby nových pracovných miest, ako vo fáze tejto výstavby, aj potom vo fáze prevádzkovania týchto dopravných systémov. Čiže bude to zase príjem pre spoločnosti, ktoré budú kooperovať na výstavbe a tým pádom bude to príjem aj pre štátnu pokladnicu. No a medzi tie sociálne výhody patrí samozrejme aj zlepšenie kvality života obyvateľstva založené na dynamicky sa rozvíjajúcej ekonomike krajiny, ktorá vytvára samozrejme a vyžaduje vysoko kvalifikované pracovné miesta. Ekologické výhody, pozrite sa, tieto dopravné systémy sa budú budovať na 100 rokov. Používajú sa špeciálne materiály. Sú budované tak, aby vydržali rýchlosť vetra do 250 km za hodinu. Zemetrasenie do 10. škály alebo 10. stupňa Richterovej škály. A záplavu zvenou tsunami do výšky 20 metrov. Čiže naozaj z tohto hľadiska sú bezpečné. Čo je veľmi dôležité, je to jediný dopravný systém, ktorý je priateľský k životnému prostrediu. Čiže environmental friendly, ako hovoria naši anglickí priatelia. Neznečisťuje ovzdušie, nie sú tu opotrebované pneumatiky, ktoré sa mimochodom veľmi ťažko spracovávajú. Nie je potreba viac asfaltových kobercov, žiadne výfukové plyny, žiadne nejaké rozmazovacie soli počas zimného obdobia, nízka spotreba paliva na prepravu osôb a tovaru, žiadne nejaké vysoké napätia, veľké prúdy, silné elektromagnetické polia. Neovplyvníme toľko výstavbou treba stok spodných vôd. Nebraníme vtáctvu, zvieratám migrácii. Nie je potrebné stavať nejaké valy, ako sa to robí pri výstavbe železníc. Neničí sa flóra, fauna pri okolo tej výstavby. Nakoľko tie systémy sú na pilieroch, ako som hovoril, v druhej úrovni, tak stačí len meter krát meter zeme, kde sa ten pilier osadí, nejakých každých 50-70 metrov, to je všetko. Pod týmito systémami sa môže pásť dobytok, môže sa obrábať pôda. Veľmi dôležité, poháňané budú elektrickým prúdom, elektrickou energiou, solárnou energiou. No a v prípade potreby samozrejme sa budú môcť tie pohony prepnúť na spaľovací systém, kde sa bude využívať ekologické palivo. Humánny aspekt tohto dopravného systému.
Na Zemi ročne zomiera okolo 1,3 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. A ďalšie milióny sú pripútané na invalidné vozíky. Čo si myslíte, keby sa nám podarilo týmto systémom zachrániť postupne 10%, 20%, 30% a viac percent ľudských životov? Má to svoj humánny aspekt? Tento dopravný systém je 10 000-krát bezpečnejší ako automobilová doprava. 100 000-krát bezpečnejší ako železničná doprava. A 3 000-krát bezpečnejší ako letecká doprava. Myslím si, že tieto čísla nepotrebujú viacej komentárov. Aké sú perspektívy rozvoja technológie spoločnosti Skyway? Pozrite sa, každou novou technológiou prichádza aj možnosť v rámci celého hospodárstva aj pre iné odvetvia, aby participovali. Akým spôsobom? Veď to bude nová infraštruktúra dopravného systému. Nová infraštruktúra nehnuteľnosti. Nakoľko tie veže, ktoré jednak budú slúžiť ako, samozrejme, ako aj polifunkčné domy, ale hlavným poslaním týchto budovaných stavieb, týchto veží bude, aby sa dopravovali ľudia medzi týmito stavbami a vybudovať tam samozrejme stanice. Čiže bude to aj nová infraštruktúra nehnuteľnosti. Budú sa používať nové materiály, nové dizajny, nová architektúra a tak ďalej. Nová infraštruktúra systémov prepojenia. No a samozrejme, bude potrebné vyrábať aj náhradné diely, aj tie podporné diely, či už oceľové konštrukcie, železobetónové a tak ďalej, kolajnice, čiže aj nová infraštruktúra výroby. S kľudným svedomím môžeme povedať, že táto šiesta technologická úroveň, táto šiesta technologická etapa je novou ekonomickou evolúciou sveta. To všetko, čo teraz hovorím, naozaj je podložené tvrdou prácou tohto kolektívu, viac ako 120 spolupracovníkov pána Julického. Sú to vysokošpecializovaní inžinieri, vynálezcovia, dizajnéri, architekti, ktorí spolupracujú na tomto projekte na čele s pánom Junickým, mimochodom, ktorý rozpracoval tento dopravný systém v priebehu 40 rokov. Aké projekty už momentálne sú pripravené na implementáciu? Práve dnes som mal možnosť tiež v Piešťanoch, na tom krásnom ostrove, kde sú tie liečebné domy, sa stretnúť s jedným veľmi váženým pánom z jednej z týchto krajín a diskutovali sme o možnostiach použitia týchto dopravných systémov aj v arabských krajinách a bol veľmi prekvapený, že vlastne takýto dopravný systém spoločnosť Skyway ponúka, nakoľko ešte o tom nemali informácie. A práve v týchto krajinách, sú GCC, 6 arabských krajín, práve sa rozhoduje momentálne o vybudovaní 20 000 km železníc cez púšť, spájať veľké mesta týchto štátov a povedal by, že pán inžinier, akurát ste došli včas a je to veľmi, veľmi vplyvný človek. Čiže poďme sa pozrieť na takéto líniové mesto, ktoré sa bude budovať v Abu Dhabi. Tieto líniové mesta môžu byť postavené v púšti, môžu byť postavené na zavodnených miestach, na nepripustných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne. A rovnako spoločnosť Skyway disponuje aj technikami a metódou, ako takéto líniové mestečka postaviť aj priamo na mori. Aké sú výhody? A predsa nízke náklady na výstavbu a nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, o tom som hovoril, plná automatizácia. Všetko sa riadí cez satelit. Spoločnosť dáva veľmi veľký dôraz na bezpečnosť cestujúcich, protiteroristickú ochranu. Nevyhnutnosťou samozrejme vysoká rýchlosť, využitie obnoviteľných zdrojov energie. A čo je veľmi dôležité, tieto dopravné systémy sú bez negatívnych vplyvov na človek. Informácia pre investorov, respektíve pre skupiny ľudí, ktorí sa rozhodli investovať do tohto projektu, rýchla návratnosť. Tá návratnosť sa odhaduje na 3 až 5 rokov.
Ukážte mi projekt, napríklad keď sa stavia, neviem, nejaký polifunkčný dom alebo bytovky, že aká je tam návratnosť, 20-30 rokov. Ďalšie, čo vám chcem ukázať, je práve pripravený tento ostrov. Ja som sa práve dneska dopátral takým bližším informáciám okolo tohto ostrova, že naozaj proste ten popis toho projektu existuje a tento obrazok pravú ukazuje, ako by tento ostrov mal vyzerať v roku 2019. To sú priamo údaje z toho projektu, ktorý som mal dneska možnosť vidieť. Vidíte tam okolo ostrova tie kruhy po obvode toho ostrova. Práve to sú vybudované tieto veže, ktoré budú pospájané tým koľajovým systémom na prepravu osôb. Vidíte, že tie koľajnice sú prehnuté, čiže tým pádom fyziku neoklameme a zemskú príťažlivosť to božne, ale pre nás je to obrovská výhoda, nakoľko dve tretiny trasy, nakoľko tie budovy sú vzdialené asi 1 km jedna od druhej, a túto trasu, ten dopravný systém prekoná rýchlosťou okolo 114 km za hodinu, ale veľmi dôležitá informácia je, že dve tretiny trasy bez pohonu, nakoľko pôsobí zemská príťažlivosť, až na jednu tretinu trasy potrebuje ten systém pohon. Čiže tu ešte raz si môžete pozrieť, že takýchto ostrovčekov, takýchto vysokých kuželovitých budov je naozaj vybudovaných okolo celého ostrova. Ďalším takýmto projektom je avantprojekt letisko Pulkovo zastávka metra v Petrohrade, kde cestujúci priamo keď vystúpia z lietadla, prejdú samozrejme cez kontrolu, nastúpia na dopravný systém spoločnosti Skyway a odvezú sa k metru. Tu máme možnosť vidieť podpis memoranda, podpis spolupráce medzi pánom Robom Hookom, ktorý bol na čele austrálskej delegácie, ktorá navštívila minulý rok Minsk, navštívila Ekotechnopark. Mimochodom aj tento rok v júni tam pán Rod Hook bol celou delegáciou inžinierov, technikov, architektov a tak ďalej. A podpísali s pánom Junickým zmluvu, ktorou sa spúšťajú Austrálii projekty spoločnosti Skyway, a v tomto roku pán Rod Hook sa stal aj generálnym riaditeľom dcérskej spoločnosti Skyway Austrálii, Skyway Austrália. Prvý projekt, ktorý sa má začať realizovať budúci rok, je projekt výstavby tohto dopravného systému z Univerzity Flinders po železničnú stanicu, kde bude dovážať hlavne samozrejme študentov, ale aj iných cestujúcich, ktorí budú mať namierené na tú univerzitu. Čiže je to veľmi perspektívna spolupráca, nakoľko v Austrálii je potrebné investovať miliardy do železničnej dopravy, lebo sa veľmi zanedbala, to je podľa slov pána Roda Hooka, ktorý mimochodom veľmi úspešná osobnosť, je to bývalý minister dopravy Austrálie, on býva v tej južnej časti v Adelaide, kde vybudoval napríklad riečný prístav, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril, rekonštruoval elektrické trate, čiže to je veľmi uznávaná osobnosť a veľa ľudí ho pozná po celom svete, nakoľko je majiteľom aj jednej z najväčšej stavebnej spoločnosti v Austrálii a samozrejme, že jeho spoločnosť bude participovať na výstavbe týchto dopravných systémov Austrálii. To, že systém priniesol naozaj niečo nové, a to dokazuje aj to, že je záujem aj formou takýchto predobjednávok. Predobjednávky to sú podpísané, by som povedal, predkontrakty, kde sa prejavuje vôľa tej druhej strany akceptovať tento dopravný systém a po certifikácii aj budovať. Takže týchto predobjednávok už je to v hodnote viac ako 350 miliard eur v rôznych krajinách, či v Európskej únii, Austrália, ako som spomínal, v Rusku, Bolívii, Vietnam, Arabské Emiráty, India,
štáty Južnej Ameriky, samozrejme aj niektoré európske krajiny, Čína napríklad. Takže máme sa na čo tešiť do budúcna, čaká nás veľa, veľa práce. Ekotechnopark, čo to vlastne ten ekotechnopark je? Pán Junický hovorí v jednom videu, čo takové je ekotechnopark. No, ekotechnopark sa buduje v Bielorusku, nedaleko mesta Minsk, asi 66 km, pri mestečku Marina Gorka. Je to 35 hektárový pozemok, kde v októbri začne certifikácia všetkých dopravných systémov, o ktorých som vám pred chvíľou hovoril. Čiže tá vysokorýchlostná doprava, mestská doprava, aj nákladná doprava. Nakoľko je to nový dopravný systém, je potrebno certifikovať celý dopravný systém. Nestačí ocertifikovať len ten unibike alebo unibus, ale celý systém musí byť funkčný, musí byť podľa deklarácie spoločnosti priateľský k životnému prostrediu, musí splňať všetky technické, technologické parametre a toto bude predmetom toho certifikačného procesu. No a predpokladá sa, že najdlhšie bude trvať certifikácia toho vysokorýchlostného dopravného systému, že mohla by sa stihnúť ten proces certifikácie tej mestskej dopravy a nákladnej dopravy by sa mal urobiť naozaj za pár mesiacov. Prečo hovorím o tomto ekotechnoparku? Predstavte si, že tento ekotechnopark staviame my. Našimi príspevkami, nakoľko celý ekotechnopark sa stavia formou mikroinvestovania. To znamená, že ľudia dávajú svoje príspevky do spoločnosti. Spoločnosť im za to proste dáva podiely, alebo by som povedal, že každý z nás, ktorý prispieje v spoločnosti Skyway, sa stáva spolumajiteľom tejto spoločnosti, tejto technológie. Prečo sa to robí takýmto spôsobom? V roku 2009 pán Anatolij Junický mal vybudovaný polygón, čiže takú skúšobnú trasu pre tento dopravný systém pri Moskve, mestečku Jezera a predstavil to vláde Ruskej federácie v roku 2009. Veľmi úspešne boli prevedené testy. No ale sa stala jedna vec, že po ukončení zasadnutia vlády na čele s pánom prezidentom terajším Medvedevem, tento poligón niekto rozpálil a odviezli ho. Čo bola veľká rana pre pána Junického, by som povedal taký nôž do chrbta, a hľadal spôsob, kde takýto poligón, kde takýto testovací park postaviť, tak po všelijakých jednaniach v Ríge, vo Vilniuse, čiže v týchto republikách, bývalého Sovietského zväzu, kde neúspel, nakoniec úspel Bielorusku, preto sa stavia tento ekotechnopark Bielorusku. A potom začali rokovania s oligarchami, začali rokovania s bankovými inštitúciami, s peňažnými inštitúciami, rôznymi finančnými skupinami, lebo bola tam snaha, aby tento ekotechnopark sa postavil príspevkom alebo investovaním jedného alebo dvoch veľkých investorov. Tieto rokovania zlyhali, nakoľko požiadavky týchto investorov boli tak obrovské. No a samozrejme, pán Junický povedal, že on nechce stratiť tento projekt, na ktorom pracuje už viac ako 30 rokov. No a nakoniec to dospelo k tomu, že v roku 2013 sa rozhodlo o vybudovaní ekotechnoparku formou toho mikroinvestovania, čiže by som povedal takého kolektívneho investovania, formou príspevkov a samozrejme spoločnosť za to, že my ju podporujeme, že tam posielame naše príspevky, ona imitovala v roku 2013 akcie a teraz nám ich dáva k dispozícii. Nominálnej hodnote 1 dolár. Prosím vás, každý jeden podiel spoločnosti Skyway, každá jedna akcia je v nominálnej hodnote 1 dolár. Čo to znamená? To znamená, že momentálne spoločnosť sa nachádza v 7. fáze rozvoja a implementácie. Tá 7. fáza znamená, mimochodom, do 7. fázy rozvoja sme prešli začiatkom júna a tých fáz je 15. Posledná fáza, alebo tých etáp je 15, posledná končí v júli 2017. Tedy by spoločnosť
mala dosiahnuť tú reálnu nominálnu hodnotu svojich akcií, minimálne 1 dolár a kotovať akcie na burze. Je to veľmi dôležité vedieť, nakoľko momentálne tie akcie sa ponúkajú za veľmi dobrých podmienok s vysokými zľavami, s diskontami. Napríklad tu máme balík akcií v počte akcií 26 250 kusov akcií za 25 dolárov mesačnej splátky po 10 mesiacov. To znamená, že 10 krát zaplatím 25 dolárov, čiže spolu 250 dolárov a som majiteľom 26 250 tisíc akcií v nominálnej hodnote 26 250 dolárov. Keby som vám teraz povedal, že položte na stôl 250 dolárov a do 3 rokov vám ich vymením za 26 250 dolárov, urobili by ste to? Ja si myslím, že 99,9% ľudí by to urobilo. A tých stotina percenta ľudí by rýchlo utekalo niekde zohnať tých 250 dolárov. Samozrejme, tých možností je tu viacej. Je tu taký seniorský balík, 50 dolárov na 8 mesiacov, čiže spolu zaplatíte 400 dolárov a máte 60 400 akcií. V hodnote 60 400 dolárov. Alebo stabilný balík, na 10 mesiacov po 100 dolárov, čiže spolu zaplatíte 1000 dolárov a ste majiteľmi 175 000 akcií. Nominálnej hodnote 175 000 dolárov. To nie je špatný obchod, že? Kúpiť niečo, nejaký tovar, ktorý má nominálnu hodnotu a kúpiť ten tovar 200 krát lacnejšie ako jeho hodnota. To nie je zlý obchod. Samozrejme, že je tu balík na 9 mesiacov po 200 dolárov, kde spolu zaplatíte 1800 dolárov za tých 9 mesiacov, a máte 405 tisíc akcií v nominálnej hodnote 405 tisíc dolárov. Čiže spoločnosť aj týmto pomáha nám, bežným ľuďom, aby sme sa mohli tohto projektu zúčastiť. A samozrejme, ako sa bude spoločnosť približovať do budovaniu ekotechnoparku a spustenie certifikačného procesu, nebudú tie akcie prístupné v takejto cene, ale bude tam diskont 1:25. Už len 25 krát menej zaplatíte za nominálnu hodnotu. Teraz máme možnosť mať tieto akcie, tu vidíte priamo tie diskonty. 1:320, 1:325, 1:270, 1:315. To číslo znamená, koľkonásobne lacnejšie vy viete tú akciu nakúpiť. 1:270, keď si to vydelíte, tak jedna akcia vás vyjde na 0,00, ja neviem, možno 45 dolára. Čiže tu sú 10-mesačné splátky, pre vás po 500 dolárov, máte k dispozícii, ste majiteľom 1 350 000 akcií. Alebo diskontom 1:315, mesačná splátka po 1000 dolárov, počas 10 mesiacov a ste držiteľom 3 150 000 akcií. V nominálnej hodnote 3 150 000 dolárov. To nie je zlá ponuka. Poďme sa ďalej pozrieť pre tých, ktorí majú možnosť jednorázovo, že nechcú splácať ten splátkový kalendár, je tu možnosť jednorázových platieb treba 4x po 1000 dolárov. To znamená, že pri prvej splátke 1000 dolárov získavate 235 tisíc akcií, pri druhej splátke 270 tisíc, pri tretej splátke 290 tisíc, pri štvrtej splátke 300 tisíc a pri každej ďalšej splátke už 300 tisíc akcií, čiže spolu to máte viac ako 1 milión akcií za tých 4 tisíc dolárov, to je spolu nejakých 3500, 3600 eur. Alebo ešte vyššie diskonty, 1:280, 1:325, 1:330, alebo 1:333. Tam sú jednorazové nákupy od 5000 dolárov mesačne, možnosť až po 50 000 dolárov. Tu máte možnosť vidieť aj nejaké jednorazové nákupy
menších počtov akcií, samozrejme tie diskonty potom už nie sú tak výhodné. Aké sú vaše istoty, respektíve naše istoty a výhody? Nákup akcie na základe klientskej zmluvy. Každý kupuje akcie EuroAsia Rail Skyway System Holdingu, čiže materskej spoločnosti s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte napísané, ja vám to ukážem. To máte napísané v zmluve a máte to napísané aj na certifikáte, ktorý vám spoločnosť pošle poštou. Pozrite sa, aký je krásny. A neviem, či to bude vidieť, asi nie, ale tam je priamo napísaná, že nominálna hodnota každej tejto jednej akcie, ktorá je tu, mimochodom tu mám nejakých 400 tisíc akcií, je 1 dolár. Každý z klientov je zaradený do registra vlastníkov akcií tejto spoločnosti v súlade s britským právom. To je veľmi dôležitá poznámka, že nie v súlade s ruským právom alebo právom Ruskej federácie, ale v súlade s britským právom. Britské právo najviac chráni investorov. Pre tú zatvorení kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že tie akcie sú samozrejme jej, že sú oslobodené od obmedzení alebo nie sú súdne vymáhané, nie sú zablokované a nie sú predmetom súdneho či iného konania. Vlastnické právo na akcie prechádza zo spoločnosti priamo na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. A pokiaľ klient si rozmyslí a chce si vyžiadať naspäť svoju investíciu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúštované za platby podľa kúpno-predajnej zmluvy, tak spoločnosť tie peniaze klientovi vráti späť. Áno, pán Hercog, nahrávame. Čiže toto je len časť výhod a istot, ktoré máte k dispozícii. Samozrejme, ten dokument, tá klientská zmluva je dlhšia, je tam všetko napísané. Veľmi dôležitá poznámka je, že ako náhle uzatvoríte ten splátkový kalendár, či zaplatíte celé množstvo tých akcií, ktoré ste si vybrali, dostávate ten certifikát, túto klientskú zmluvu a ten certifikát máte k dispozícii prebehu jednej minúty. A pokiaľ si to želáte, tak si to dáte poslať spoločnosťou priamo na vašu poštovú adresu. Dostávame sa k záveru tohto webinára. Taká otázka obligátna. Je niekto tu medzi nami, ktorý je akcionárom týchto spoločností, napríklad Google, Walmart, Boeing, Microsoft? Máme tu takého človeka? Napíšte mi do chatu, pokiaľ by sa taký našiel. Zatiaľ som také šťastie nemal, totiž to hovoríme o spoločnostiach, ktoré sú mega úspešné. Ale čo k tomu predchádzalo? A tieto spoločnosti boli v štádiu, ako je momentálne spoločnosť Skyway, čiže aj hodnoty akcií Google mali niekedy centovú hodnotu. Len málo kto z nás, alebo respektíve nikto z nás nepočul o tom, že Google ponúka verejne nejaké svoje akcie na predaj, alebo áno? Ono to bolo, len nie pre nás. Samozrejme, tie akcie boli skúpené či už bankami, či už investičnými skupinami, a potom samozrejme, keď Google išiel na burzu, keď kotoval akcie na burzu a postupne tie akcie stúpali títo ľudia, ktorí pokúpili, keď tie akcie boli veľmi lacné, samozrejme profitujú a profitovali z toho. Ale mimochodom, tieto spoločnosti sú úspešné samozrejme z viacerých dôvodov, ale sú tam dva hlavné dôvody. Každá jedna z nich priniesla svetu niečo prevratné, niečo nové. Nový výrobok, novú službu, nový systém. Za druhé, ľudia to akceptovali a využívali. Keby ľudia nekupovali počítače Apple, keby nevyužívali systémy od Microsoftu, bola by tá firma úspešná? Dávno by bola zanikla, či už Apple, či už Microsoft. Ale nakoľko ľudia akceptujú tú technológiu, výrobky a chcú, tak firma napreduje. A podľa slov pána Junického, spoločnosť Skyway má
väčšie, o mnoho väčšie možnosti, väčší potenciál ako hociktorá z týchto spoločností. Čiže je to len a len na vás, ako sa rozhodnete. Čiže sa chcete zúčastniť tohto, ja sa nebojím povedať, megaprojektu, ktorý za chvíľu zachváti celý svet. Uvidíte, aká mienka bude odbornej verejnosti po tej výstave, ktorá bude v Berlíne 20. a 23. septembra v tomto roku, kde sa naozaj tá odborná verejnosť zoznámi s touto technológiou, lebo nie každý pozná, že takáto technológia existuje. Aký veľký obrat tak vnímaní spoločnosti bude, keď sa začne certifikačný proces v októbri. Aký dopad to bude mať na vývoj v doprave, keď sa začne budovať prvá trasa v tomto systéme. A to sú nie roky, to sú mesiace, keď sa tieto udalosti udejú. Takže máme sa na čo tešiť. Samozrejme, že čaká nás veľa práce tento rok, hlavne budúci rok. My sa snažíme aj tu na Slovensku proste propagovať túto spoločnosť, stretávať sa s ľuďmi, s odborníkmi, stretávať sa so štátnymi inštitúciami, s predstaviteľmi vysokých škôl, aby o nás vedeli, aby začali akceptovať túto technológiu. A môžem vám povedať, že sa nám celkom slušne darí. Čiže buďte účastníkmi tohto projektu. Tí, ktorí ste tu dnes prvýkrát a prvýkrát počujete o tejto možnosti, o tejto šanci, porozmýšľajte, aký bol váš život za posledné 2 roky. Udialo sa niečo zaujímavé? Vyhrali ste nejakú hotovosť v niektorých lotériách? Ak nie ste s tým vašim životom počas 2 posledných rokov spokojní, chcete v tom pokračovať ďalšie 2 roky? Alebo urobíte niečo pre seba, pre svoje deti, pre vašich vnukov? Nakoľko tie akcie sú dedičné a vyplácanie dividend bude aj pre vaše deti, aj pre vašich vnukov. Výstavba týchto dopravných systémov nebude trvať 10 rokov, ani 50 rokov. Čiže teraz, dnes si môžete zabezpečiť vašu budúcnosť, aby ak ste s tými rokmi nespokojní, ktoré ste prežili tie 2 roky posledné, aby sa neopakovali do budúcna. Teraz máte možnosť to zmeniť. Čiže ja vám prajem k vášmu výberu veľa šťastia, rozhodnite sa správne a ešte raz chcem povedať, pokiaľ ste tu dneska prvýkrát, tak sa spojte s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali, porozprávajte sa s nimi, dajte im otázky, nech vám zodpovedajú, pokiaľ máte nejaké otázky a čím skorej sa zapojte do tohto prevratného dopravného systému. Tomu vám prajem veľa, veľa šťastia a pokiaľ máte nejaké otázky, samozrejme, môžem vám ich zodpovedať. Tak odkaz je super, nahrávame. Co jednání v Česku, vedol sa nejaká na vyšších místech? Ako jednania v Česku zatiaľ neviem, ale pripravujeme minimálne kontakty, aby sme sa... Viete, jedna s vyššími miestami. Ja som za to, aby sme jednali s odbornou verejnosťou, aby sme jednali s ľuďmi, ktorí v doprave rozumejú, ktorí rozumejú problematike v doprave. A keď sa títo postavia za nás, aj v Čechách, tak ako tu robili na Slovensku, tak potom môžeme ísť aj na vyššie miesta. Sú nejaké otázky? Ešte do četu môžete mi napísať. Nezabudnite ešte raz pozvať vašich kolegov v nedeľu na ten technický webinár. Uvidíte, že po tomto webinári sa vám rozjasní. Budete vedieť, čo, ako, prečo, za čo. Bude to veľmi, veľmi extravagantný, tak ako extraordinary webinár. Nebudeme sa pridržiavať tých klasických slajdov, ale ideme na tých technických webinároch vysvetľovať tie veci, ktoré nás trápia, o ktorých možno nevieme, nezme si istí a prečo a chceme istotu, že. Čiže máte sa na čo tešiť. Pripojte sa ku mne aj v nedeľu o 18. hodine nášho času, kde vás samozrejme všetkých uvítam. A pokiaľ nie sú ďalšie otázky,
Tak vám ďakujem za vašu účasť, majte sa pekne a prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Pa, pa, majte sa dobre.